Dobre, môžem, tak asi takto pred 6 rokmi, keď som tu stál, tak tu nebolo nič. Po 6 rokoch, aj vďaka podpore všeobecnej, teda ľudí z celého Slovenska, sa mohla zrealizovať rekonštrukcia tejto starej verandy, na ktorej teraz sedím. Ako som povedal, ten príbeh začal zhruba teda pred tými 6 rokmi, keď som založil občianske združenie, ktoré vlastne združuje nadšencov kyjatických hračiek. A síce majú 150-ročnú nejakú históriu, ale nám to trvalo 5 rokov, kým sme to dostali do povedomia širšej verejnosti. A kým sme sa vlastne prepracovali aj do toho stavu, kde sme dneska, aj s tou rekonštrukciou celej školy, ktorú sme si vyhliadli a chceme používať na to, aby sme tie kyjatické hračky dostali domov naspäť, kde predtým boli. Postupne sme teda sa venovali nejakým workshopom, veľa aj v minulosti, aj teraz sa venujeme napríklad detským dielňam, potom nejakým rôznym prezentáciám, na ktoré nás niekto pozve. Ale čo je pre nás dôležité, je zázemie, ktoré máme vlastne v Kyjaticiach, v tejto starej škole, ktorú postupne rekonštruujeme. Zrekonštruovali sme aj komplet strechu, máme novú, čomu sa tešíme. A ešte sa nám podarilo vlastne celý objekt pripojiť aj na inžinierské siete. Za to krátke obdobie, aj keď krátke 6 rokov je veľa málo, sa toho podľa mňa stihlo dosť, ale sme teraz v takom štádiu, že by sme s tou rekonštrukciou potrebovali trošku sa podať ďalej, nakoľko pri tých workshopoch potrebujeme, tých dielňach potrebujeme nejaké pevnejšie zázemie, to znamená nejaké sociálne zariadenie, ktoré tu momentálne nie je. A prípadne ešte jednu miestnosť, ktorá by rozšírila možnosti aj toho samotného workshopu, ale kde by sme mohli treba vystavovať aj viacej tých kyjatických hračiek a chceli by sme tam umiestniť napríklad aj kyjatický nábytok, na ktorom teraz pracujeme. O toto vás vlastne chceme poprosiť, tak isto ako pred 3 rokmi ste nám pomohli, chceme vás poprosiť o podporu a pomoc pri rekonštrukcii týchto miestností, nakoľko tá rekonštrukcia bude trošku náročnejšia ako obyčajná rekonštrukcia klasických nejakých bytových priestorov, pretože objekt celej školy sa nachádza pod kopcom, na ktorom je kostol a tým pádom je celý objekt školy podmočený, takže nám treba spraviť v tých miestnostiach odvetrané podlahy, sanačné omietky a ešte rôzne iné veci, ktoré súvisia aj s tým stavom, v akých sa teraz tie miestnosti nachádzajú. Takže vás znova prosíme, žiadame vás o pomoc a možno, že spoločnými silami sa nám to podarí.